Sophie, miláčik, nechajme ich, nech si riešia svoje problémy. Nebudeme ich rušiť. Zbabalec! Cynik! Hneď si sadni. Sadni si, lebo toto je problém nás štyroch. Nepočuješ? Sadaj! Povedala ti, aby si sadol. Poď, Francisco. Vyseď! Isadora! Zmiznite! Choďte niekam, kde ťa už nikdy nestretne. Ale nech ti ani len nenapadne ísť si po syna, lebo do bytu sa nedostaneš. Ale aj tak ťa poprosím, nekomplikuj situáciu a nechaj môjho syna na pokoji. Ty podliak. Ricardi to nie je tvoj syn a nikdy nebol. Kam ideš? Mňa sa... Kam ideš? To máš za svoju podlosť. Sofia, prosím! Kam ideš? Ešte som s tebou neskončila. Sofia, prestaň! Upokoj sa! Sofia! Pušť ju! Počuješ ma? Sofia, prosím ťa! Upokojte sa, prosím. Sofia! Upokojte sa. No tak. Bože, dobrý, dve ženy sa bijú, to nie je možné! Máš pravdu, dve ženy by sa nemali byť, ale dvaja chlapi, áno! Ochránka, pošli ťa ochránku! Ty svinia! Zabijem ťa, počuješ? Vylez odtiaľ! Počuješ ma? Vylez odtiaľ! Zabijem ťa, ty podliak! Počuješ ma? Vylez! Vylez odtiaľ! Zabijem ťa. Pustite ma! Pustite ma! Chcem ho zabiť! Zabiť toho sviniara!